Základné informácie o ukrajinských Karpatoch sme získali na internete a bez veľkého plánovania sme vyrazili. Na Ukrajine sme ešte nikdy neboli a na motorkách sme tiež úplní zelenáči. Chceme prejsť krížom cez východné Karpaty a vystúpiť na najvyššiu horu Ukrajiny Goverlu, vysokú 2061 metrov. Snažíme sa vyhýbať hlavným ťahom, aby sme čo najviac spoznali osobitosti krajiny. Často zastavujeme a radujeme sa z každého nového objavu. Počasie nám spočiatku síce nepraje, ale aspoň máme príležitosť odskúšať nepremokavosť našich kombinés. Veľmi rýchlo zistíme, že jazdiť budeme väčšinou po šotolinových cestách. V skutočnosti sú vyasfaltované len tie najhlavnejšie smery. Všetko ostatné pripomína naše polné či lesné cesty. Atmosféra tohto kraja je úžasná. Ako by tu čas plynul ako si pomalšie. Husté lesy sa striedajú s nádhernými lúčkami a nikde ani človeka. Hoci sa prehánky postupne menia na trvalý dážď, vôbec nám to nevadí. Chvíľami sme až prekvapení, kam sa podiel ten nepokoj, ktorý doma tak často pociťujeme. Po prekonaní horského sedla od Kosivskej Poľany vchádzame do Rachivu. Je to najvyššie položené mesto na Ukrajine s asi 15 000 obyvateľmi. Ubytujeme sa blízko centra v štýlových drevených apartmánoch. Ukazuje sa to ako dobrá voľba, pretože majiteľ je vášnivý turista a poskytne nám cenné informácie o oblasti. V meste, ktoré bolo medzi vojnami súčasťou Československej republiky, je dnes centrum ukrajinského turizmu. Nachádza sa tu niekoľko zaujímavých kostolov a múzeí. My však najskôr musíme doplniť peňažnú zásobu M1, obeživo. 1 euro je asi 10 hrivien, čo uľahčuje všetky prepočty. Ceny sú veľmi príjemné a tak každý deň testujeme miestnu kuchyň. Hoci to mimo centra vyzerá dosť pusnuté, cítime sa úplne bezpečne. Na tomto trhu ráno dokúpime proviant, ktorý potrebujeme na zajtrajší výstup na Goverlu. Mesto leží na rieke Tisa, ktorej tok je tu už poriadne mohutný, aj keď rieka pramení len niekoľko kilometrov nad Rachivom. Ráno začíname výstup na Goverlu v pohorí Čierna hora, ktorá pripomína náš Ďumbier. Vrcholový hrebeň volakedy tvoril poľsko-československú hranicu. Veľa ľudí tu stále hovorí po slovensky alebo po česky. Turistika je na Ukrajine veľmi populárna. Výstup z turbázy Zarosliak na vrchol trvá asi 3 hodiny. Ľudia sú veľmi priateľskí. Neustále sa nám niekto prihovára. Spoznávame sa napríklad s mladencom z Odesy, ktorý nás presviedča, že je gitarový virtuós, ale živí sa písaním referátov pre študentov anglických univerzít. Zákazky vraj získava cez internet. Vrchol je ukrytý v hmle. Počasie sa rapidne zhoršilo. Ledva stihneme spraviť zo pár fotografií, keď nás dážď a výchrica zoženú dolu. Zostupujeme tou istou trasou až do turbázy Zarosliak, kde máme zaparkované motorky. Hneď balíme na ďalšiu jazdu. Niekoľko nasledujúcich dní brázdime krajinu krížom krážom, držia sa kréda, cieľ je cesta samotná. Zradný terén nám niekedy dokáže pripraviť poriadne prekvapenia. Potrebujeme si konečne trochu oddychnúť a nabrať sily. Zastavujeme preto v akomsi zastrčenom letovisku trochu skôr ako zvyčajne. Máme šťastie, lebo tu práve niečo oslavujú a z bohatého stola sa ujde aj nám. Ráno naplánujeme trasu na dnešný deň, doplníme palivo a môžeme vyraziť. Naše sebavedomie po odjazdených kilometroch patrične stúplo, takže si trúfame aj na prejazd cez sedlo medzi horami Hoverla a Petros.
Ocitáme sa na vstupe do Karpatskej pralesnej biosférickej rezervácie. Po registrácii a zaplatení malého poplatku nás čaká jazda starou horskou vojenskou cestou, ktorá počas prvej svetovej vojny slúžila na zásobovanie rakúsko-uhorskej armády zakopanej na hrebení. Cesta vedúca nádhernou prírodou je dnes udržiavaná najmä kvôli ťažbe dreva. Až na pár úsekov je celkom sucho a naše nové terénne pneumatiky perfektne držia stopu. Po zdolaní viac než 1000 výškových metrov prichádzame na plochý hrebeň, kde nečakane nachádzame kontrolné stanovište s priateľsky naladenými strážcami parku. Rozveselení našimi novými priateľmi a neodmysliteľnou vodkou a slaninou, pokračujeme po hrebení v smere na horu Petros. Každú chvíľu padáme a stále nevieme prísť na to, či je to kvôli bahnitým koľajam alebo kvôli vypitej fľaši. Dvíhanie ťažkých motoriek nám uberá veľa síl. Situácia sa zlepší, až keď vyjdeme z lesa. Dokonale triezvi prichádzame do sedla pod horou Petros. Chvíľa odpočinku a musíme ďalej. Čaká nás ešte niekoľkohodinový zjazd neznámym terénom na druhú stranu hory, kým dosiahneme najbližšiu asfaltku. Naše ukrajinské dobrodružstvo pomaly končí. Keď sme odchádzali na Ukrajinu, mnoho ľudí nás varovalo, že to nie je dobrý nápad. Vraj je to krajina plná kriminálnych živlov a budeme radi, ak nám ukradnú iba motorky. My sme však strávili na Ukrajine takmer 2 týždne a nemali sme jediný zážitok, na ktorý by sme chceli zabudnúť. Stretli sme samých priateľských ľudí, pripravených pomôcť alebo sa len tak porozprávať. Vracame sa plný netradičných zážitkov a plánov na ďalšie cestovateľské výpravy.